Dnes si pripravíme šošovicovú polievku so zázvorom, kurkumou a kokosovým mliekom. Je to taká polievka na zahriatie na chladné zimné večery. Budeme potrebovať nakrájať si na drobno cibulu, cesnak, zázvor, kurkumu, drobnú čili a na drobno aj takisto mrkvu. Do hrnca pridáme prepustené maslo a kvapku olivového oleja. Postupne budeme všetky nakrájané komponenty restovať. Do pripraveného základu pridáme krajené paradajky z konzervy a zeleninový vývar. Necháme prevrieť a pridáme šošovicu a koreniny. A to mletú rastcu, kurkumu a kari korenie. Teraz nadišiel čas, aby sme prilili kokosové mlieko a na záver časť polievky rozmixujeme, vrátime naspäť a dochutíme citrónovou šťavou a čerstvým koriandrom. Šošovicovú polievku s kurkumou, zázvorom a kokosovým mliekom môžeme napríklad servírovať s arabským chlebom alebo pita chlebom. Dobrú chuť.